Tak čaute, dneska to máme už 4. deň z Brawl Stars a ešte pred začiatkom videa sa ospravedlňujem za oneskorenie tohto videa. Toto video malo výjsť už pred týždňom, ale bol som chorý a nemal som času ho kedy vydať, takže tu ho máte. No takže už sme tu a vyberiem si tieto odmeny, čo tu mám. Dobre, takže ja už mám všetko toto. Som si všetko pootváral, už čo som tam mal zadarmo. A ešte tam ešte také eventy, tak to asi rozpadám. No a idem sa mať nejakého brawlera. No takže ja si vyberiem Franka, ktorého mám na 7, ale ešte som s ním nehral. No môžem si kúpiť gadgetu, ale nechcem. Takže necháme ho tak, nebudeme ho ani upgradeovať, lebo je upgradenutý celkom dosť a ideme hrať. Dobre, takže už sme tu. Idem rozbiť také česky a je to hneď Brock, takže skúsime zabiť. Dobre, dead. No ja si tu zatiaľ porozbíjam česky, mám zatiaľ čas, no. Aj tak to budú boti, lebo mám rank 0. Alebo tier 0. A to bude boty. Máme ďalšího. Tam sa fajde, takže by som tam mohol ísť. Dobre, som krivý. Dobre. Nevedel som. Jak som hovoril, nemusím sa ich radovať, lebo to sú proste boty, tak sa vôbec nemusím radovať. A poďme do lobby. Na to je ako na toto. To ma nezaujíma, ale no, new contest, čo to znamená? 2v2. Neviem, čo to akože je, ale môžeme si vyskúšať, to je nové game mody, čo som dostal. To je, počkej, kde to je? Toto je tu, to je tu veci, 2v2. Lebo poďme prvé knockouty. Nechám si Franka, poďme knockouty. Dobre, takže ideme už. Tak rýchlo sme to dali to prvé kolo. A tak sú tu boti, takže vôbec sa nemusím čudovať. Dobre, vyhrali sme. Neviem, že chcú ešte raz hrať. Aby som ešte raz asi, ale tak neviem, či budú chcieť. Dobre, nechcú. No tak. Keď nechcú, tak poďme. Teraz zahrať tieto nové game mody, čo som dostal. Takže, poďme to zahrať. Poďme čo, poďme hodzom. Je to. Aj. Môj hráč zomrel. Yes. Počkaj, mám asi tu sa, ja som to videl. Čo myslím, že ideme knockouty, že... Tam boty sú dobré. Som aj tak pozabíjal. Dobre, musím hovoriť hlasnejšie, aby ma bolo počuť.
nebo v minulém videu a skoro vůbec nebyl počuť, to bylo tam mal tu pesničku na hlas. Velmi. A vyhrali jsme. Tak to by už nebylo až také ľahké, si myslím. A poďme teraz skúsiť game grab. Dobre. Dobre. Dúfam, že nezajímam. Time for a game-changing play. No toto dohra. Time for a game-changing play. Musím ísť na popáru, toto dohra. Короче. Так я сам добрый. Бля, опять нас утекает. Сюда охранник. Там тоже смайлика. Так что мы... Dobre, takže poďme hrať. Mal by som ísť teraz hrať. Tie knockouty ma celkom bavili, takže poďme knockout. Time for a game-changing play. Time for a game-changing play. Jako odbíkají asi. To bude tak hrací pecka televizora. Time for a game-changing play. Nám se potíží, lebo nebude počuť, jak v minulom videu. Jsem hovoril. Dobre. Time for a game-changing play. Tam má otočil z nejaké gadžety, alebo čo to je? Tam vysvetľujem hádže do toho kocku. Ty kocku tam sa hádže. Akože neviem, čo to je. Jak neviem, gadžet alebo niečo tak. To si každý môže hádzať. Je to len také random, neviem. Máme 482 trofejí. Poďme. Teraz pôjdem dua. No tu je ďalší frank. No to som zabila, ale zobral mi teammate, takže nie sa to nebrala. Možno to dáme bez neho, ale neviem. Ty kokos.
No to už nedostrojil celé, už to tam. Tam tady smačil to náhodou. Nebo to vyhráme. To se mi dělá, tak si. Ale nevím, kde se. Mně se mi zdá, že jsem jich... Aha, to se dělá. Jsem si myslel, že se dělá. Vyhráli jsme. Jak ono točí? Pěkně. No tak to nechalo, čo? No tak. To vidno. Dobra, chodź grać. Preč? Ja som myslel, že za mnou. Mám presne 500 trofejí. Zberú si to od mene. Máme presne 500 trofejov. No a ja teraz pôjdem trochu pušovať na 550 trofejov. A sa vám vtedy ozvem. Máme 563 trofejov. Takže máme toto. Máme 563 trofejov. No. To rozmýšľam, že neviem. Keď si kúpim toto, možno sú také skiny. Ale aj toho tu typu. Meeple, odkąd čo je Meeple? Taký práve. No to si idem ho vyskúšať len tak narýchlo. Takže možno minútku som si s nimi zahral. Ako celkom také ako dá sa, ale tú útyrnu som nepochopil, že ako čo robí. Vôbec neviem čo robí. Vlastne keď dá čo hodža, dám čo spieva, ale neviem čo robí to. Nepochopil som tomu. No to už bude všetko z tohto videjka. Dajte like, odber a čau.